Zdravo, cieľavedomá, tvrdohlava, nedá sa len tak ľahko odbiť. Je plná energie a znalostí a srší to z nej. A myslím si, že jej čas prišiel. Je to 100% odborník, ktorý ale nesmierne dobre rozumie ľuďom. Viete, ja som dosť nedočkáva a myslím si, že mám veľké tempo, ale občania niekedy, obávam sa, že sú ešte nedočkavejší. Ja naozaj nepolitikárčim a nebudem politikárčiť. Myslím si, že politik, ak je dobrým politikom, tak sa má vyjadrovať jasne, presne, vecne. Nesľubujem nič nesplniteľné. Priamo poviem, čo je a čo nie je možné. Naozaj ponúkam len tie recepty, o ktorých som hlboko presvedčená, že budú fungovať a budú nápomocné. Ja som do nej vstúpila už po roku 89 a cítim istú zodpovednosť za zmeny, ktoré sa vtedy rozbiehali. V istom momente treba prestať mať strach pred zodpovednosťou za vlastné rozhodnutia. Ja si myslím, že za tých 6 mesiacov od zmien v dôchodkovej reforme, cez platby pre nízkopríjmové rodiny, cez projekty na medzitrh práce, cez zvýšenie financií pre náhradné rodiny, cez zmeny v službách zamestnanosti a mohla by som pokračovať, toho nebolo málo. Vidím to v trojuholníku práca, rodina, škola, pretože všetky riešenia nízkych príjmov alebo nedostatku príjmov, nezamestnanosti tkvejú naozaj v práci. Naozaj podporovať rodinu vo všetkých jej životných cykloch, od zrodu až po to posledné obdobie a vo všetkých formách. Teda špeciálne nástroje pre neúplné rodiny, osamelých rodičov, osamelých jednotlivcov, ale aj úplné rodiny, či už vo forme manželstva alebo v inej podobe. Zatiaľ sme to všetko tak nakládli na plecia rodiny a ona mnohé tie nové funkcie nezvláda. Tu sa naozaj bijú dva zásadné princípy a ja sa priznám, že princíp rozdeliť všetkým rovnako a jedným smerom nepovažujem za šťastný, pretože napokon vedie k pasci kultúrnej závislosti, očakávania, že ma niekto vždy z tých problémov vytiahne. Pripodobním, keď dáte žobrákovi na rohu ulice každý deň 10 korún, môžete si byť istí, že tam každý deň bude sedieť. Jediná možnosť je, aby už žobrák nebol žobrákom.